Ekapura prema pandli Shai Durkina preblačkica Jaj derači džive spi ira Idejo paltu te gondolí na... Zdravím všechny televizní diváky, kteří sledují pořad Romale. Tentokrát jsme se s naší kamerou vydali za hranice České republiky. Jsme na Slovensku, přímo v Košicích. K tomuto nás vedly smutné okolnosti. Přišli jsme se totiž naposledy rozloučit s panem Janem Kompušem, který tragicky zahynul při autonehodě. Pan Jan Kompuš byl romským aktivistou již dlouhá léta. Za společného státu byl místopředsedou romské občanské iniciativy. Po rozdělení se stal předsedou ROJ na Slovensku. Je to veľmi zlé, že sa to stalo. Bol to kandidát za Hnutie za demokratické Slovensko. Poznám Janka Kompuša, jeho rodičov už mnoho rokov. Nakoniec bol zamestnancom Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny a pracoval v kancelárii vládneho splnomocnenca pre občanov, ktorí potrebujú osobitnú pomoc. Ako minister som si ho veľmi vážil, najmä za obrovskú energiu, ktorú vynaložil pri odstraňovaní povodní v lete tohto roku. Takže je to človek, ktorého som si vážil, mal silný hlas, aj silný rozum a myslím si, že bol aj na takom voliteľnom mieste, že bol by býval, určite skončil v parlamente. Bol to mladý, talentovaný politik, ktorý postupne začínal na tom politickom nebi získavať určitý kapitál. Janko vyrůstal v Jasově na východním Slovensku. Vyučil se strojním zámečníkem, byl ženatý a měl 3 děti. S rodinou žil v osadě Medzev, jedné z největších romských osad. I přesto, že se mu po revoluci několikrát nabízelo jiné, vhodnější ubytování v Košicích, zůstal žít nadále v chatrči. Nechtěl zklamat důvěru svých známých, nechtěl, aby si Romové mysleli, že politika zaručuje každému pouze výhody. Pane Polák, mohl byste nám trošku přiblížit pana Kompuše? Tak mohl by som vám približiť tejto smutnej chvíli. Jankom Kompušom som sa poznal už dlhšiu dobu. Keď v 89. vypukla nežná revolúcia, sme sa zjednotili za práva Romov v Medzeve. No a vtedy sme aj zakladali tú romskú občanskú iniciatívu spoločne s doktorom Šťukom a doktorom Gézom Adamom. Po roku asi sa naše kroky rozišli, lebo ja som mal iný názor na veci a Janko mal tiež iný názor, ale on rešpektoval môj, ja jeho a tým som chcel povedať, že dosť sme ho poznali, spomínajme na ňom dobrom, čest jeho pamiatke. S Jankem jsem se setkal krátce po listopadu. Přijel do Prahy mě informovat o situaci Romů v Medzevu. Stroj Smalt Medzev, kde pracoval jako strojní zámečník, propustil z práce přes 20 romských dělníků, právě těch, kteří byli v pořadí na získání podnikových bytů.
Janko se s tím nechtěl smířit a proto přijel požádat do Prahy o pomoc ROJ a Občanské fórum. Právě na místě samém jsem se přesvědčil, že situace byla ještě horší a vážnější, než jsem očekával. Jednání s komunistickým vedením podniků a města bylo podpořeno 3000 davem občanů, kteří žádali odchod Romů z Medzela. Nepřipustili žádný dialog. Ani tato fyzická přesila Jankovi nezabránila v tom, aby v boji nepokračoval dál. Rozhodl se pro právní cestu. Žaloval podnik Strojsmalt pro nezákonné ukončení pracovních poměrů u 20 Romů. Svůj boj po 4 letech u soudu vyhrál. Idem riket veslo de pirano pautu Jaký byl pan Kompuš? Aký bol Janko Kompuš, to je ťažko povedať, pretože kto ho nepoznal, tak to je ťažko povedať. Ale my, ktorí s ním sme spolupracovali od samého začiatku, to je človek, ktorý nedá sa nahradiť. Jednoznačne nedá sa nahradiť tento človek. To je citeľná strata pre nás všetkých Romov na Slovensku. To bol jeden politik, ktorý skutočne niečo hovoril, aj to dokázal. Ja len toľko, že bol vynikajúcim človekom. S Jankom sme prežili, by som povedal, veľmi veľa. Pomáhal mi formovať, aj založiť stranu. Fakticky ma aj nahovoril na to, aby som vstúpil do politiky a sme spolu veľmi pracovali na tým, aby sa Romovia zjednotili. Prešli sme celé Slovensko, východ, sever, západ, stred. Boli sme, tak povediať, všetky osadá, kde je najväčšia koncentrácia Romov. A Janko bol človek, ktorý vedel s každým veľmi dobre vinsť. Bol to človek, ktorý mal na to, aby bol zjednotil Romov, aby boli jednotní. A si myslím, že na politickej úrovni bol na úrovni európskeho politika formátu. Takže toľko nech mu je zem ľahká. Janko se zúčastňoval různých konferencí a setkání, jak ve Slovenské republice, tak v zahraničí. V prosinci loňského roku během zahraniční cesty do Anglie a Francie navštívil uprchlé emigranty ze Slovenska a České republiky a snažil se i pro ně vybojovat právo na azyl. Zdálo by se, že o emigranty se již nemusí zajímat, když už přestávají být voliči ve své zemi. U Janka tomu bylo jinak. Janko viděl v každém především člověka a jeho problémy. Očakávame to, aby sme mohli pravdivo informovať doma svojich Romov, hej, a ďalších, ktorí pravdepodobne tiež budú chcieť požiadať, že v akom stave sa nachádzajú títo Rómovia, hej. Prečo sme prišli a chceme ísť preto, lebo o snoch Rómov, teda Rómovia, keď snívali, že im bude lepšie v Anglicku ako v Českej republike, sme sa my sklamali a po správach, čo sa deje s Rómami zo Slovenska až Čech, v tomto štáte sme sa odhodlali, že doktor Šťuka aj my prídeme a práve ideme podporiť vás, Rómov, a teda hovoriť anglickej vláde, parlamentu a ďalším, že prečo vyspelá demokratická krajina sa takto stavia až vtedy, keď prišli Rómovia. V závěru 4denní mise byli její členové oficiálně přijati a vyslechnuti v samotné kolébce evropské demokracie na půdě britského parlamentu. Som prichádzal do podnikov a hoci kde, hej, obsluhovali nás ľudia tmavej pleti a ľudia takej farby, teda nebielej a pre mňa je to taký zážitok skutočne, že nezažil som to, aby brali Rómov inakšie a že je to také normálne, Ja si myslím, že ak by takto u nás v budúcnosti prebiehal život a situácia, že naši ľudia by boli zainteresovaní a zamestnaní tak na tých úradoch a v podnikoch a že by nás brali ako človeka, tak ja si myslím, to je to, že skutočne v rámci spolunažívania potrebujeme dosiahnuť dôveru a ja som tu práve videl tú dôveru medzi ľuďmi. Ja som skriesenie a život. Kto verí vo mňa, bude žiť, aj keď umrie. A nik neumrie na veky, kto žije a verí vo mňa. Veríš tomu? Odpovedala mu. Áno, Pane, ja som uverila, že Ty si Kristus, Syn Boží,
ktorý prišiel na tento svet. Ide račiť ide jo paltu te kondolie idem riket vešno de pira no paltu Na prvním sjezdu ROJ v Praze byl Janko zvolen tajemníkem a navržen za kandidáta ROJ na poslance do Slovenské národní rady. Kandidaturu poslance odmítl s tím, že jeho práce spočívá v terénu, v bezprostředním styku s Romy a při řešení jejich každodenních problémů. Jeho vysoké postavení v ROJ zpočátku těžce nesli další členové vedení, doktoři práv, učitelé, novináři, prostě romská inteligence, která s nedůvěrou hleděla především na jeho nízké vzdělání. Janko je však brzy přesvědčil o opaku. Byl to on, který záhy získal důvěru u Romů, respekt od vládních a státních úřadů. Byl to on, který se nebál s kritikou vystoupit i proti vládě, proti ministrům, ale i proti těm Romům, kteří požadovali pouze neoprávněné výhody pro sebe. Janko pochopil, jako jeden z mála, že politika je pouze cestou, jak zlepšit životní podmínky lidí, nikoliv cestou k osobní kariéře a moci. Do politiky vstoupil právě přes konkrétní problémy obyčejných lidí. Ty sa neodvraciaš od nikoho, kto ťa prosí. Myslíš nás hriešných, keď sa utiekame k tebe v našom záhytku. Prosíme ťa, uveď svojho služobníka Jána do radosti nebeského raja medzi svojich svätých skrze Krista nášho Pána. Zdravá z Mária, milosť plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami. Ide račiť Tak je veľmi smutno nám, lebo už takého človeka, ako bol Kompuš, si myslím, že už nenájdeme. Ale budeme môcť na tom pracovať, aby sa našlo aspoň na tých 90% taký človek, ako bol náš Kompuš. Znali jste pana Kompuše osobně? Rada, že znám. Jaký to byl člověk? Vodca Romov. Dobrý človek a cítil s Romami a vedel pochopiť. Chcel dokázať zjednotiť celých Romov po celom Slovensku, možno aj do zahraničia, že by tie voľby, čo tak túžil po tom parlamente, že alebo nevyšlo mu to, ale inakšie treba nájsť náhradu a pokračovať v tom ďalej, v tom, čo chcel on. Pane Orlet, mohl byste nám říct několik slov k této tragické události? No, iba toľko, že spolu s týmto človekom, ktorý už tu medzi nami nie je, som začínal priamo tu v Košiciach v Rojke pracovať spolu s ním teda. Ja som bol z Popradu, on bol z Medzeva, ale vzhľadom k tomu, že tento človek mal veľmi a veľmi dobré ľudské vlastnosti, stal sa mojím priateľom skutočne na druhú dobu a ešte ďalej bude, pretože ja stále nechcem veriť, že nie je medzi nami. Pokiaľ ide o jeho pracovitosť, o jeho snahu, ja môžem s kľudným svedomím povedať, že to bol veľký bojovník za práva Romov, pretože on bol jediný, ktorý pochádzal z tak ťažkých sociálnych podmienok, že on najlepšie vedel vlastne, čo tým ubohým chudákom Romom je najprv potreba. A že to úsilie mal, tú snahu mal a byť i nemal vzdelanie, tak niekedy zakrýval i vysokoškolsko vzdelaných Romov. A toho je vizitka toho, že vlastne už mal na dosah to jablčko, aby si utrhol a stal sa tým poslancom. A ja som mu tak fandil. Je z môjho okresu Košice okolie. Veľmi dobre, sme mali pracovné vzťahy, pracovné výsledky a urobil veľmi veľa pre okres.
pomohol z hľadiska infraštruktúry, aj riešil nezamestnanosť. My Rómovia, odkedy sme na svete, odkedy svet existuje, sa nenašiel taký politik, jak Ján Kompuš. Čiže on sa našiel politik taký, ktorý mal na to, vedel, ako na to, hej? Len žiaľ Bohu nedotiahol do konca. Aj duše všetkých zosnulých veriacich, pre milosrdenstvo Božie nech odpočívajú v pokoji. Vážená smutiaca rodina, vážené smutočné zhromaždenie, dovoľte, aby som vás oslovil starou slovenskou múdrosťou. Vzácna kvetina najskôr uvedne. Áno, lúčime sa so vzácnym človekom, významným predstaviteľom rómskeho hnutia. Napriek svojmu mladému veku bol známou osobnosťou nielen na Slovensku, ale i za hranicami našej vlasti. Viete, ťažko sa mi dnes hovorí, pretože musím povedať, bol to môj priateľ, v prvom rade osobný priateľ, kolega, spolupracovník. My keď sme sa prvýkrát stretli, tak sme mali rôzne názory. Napriek tomu sme našli k sebe cestu a zvlášť ja, pretože som zistil, že Janko je naozaj veľmi dobrý človek a bol veľmi dobrý človek. Viete, ja som dneska sa vyznal z toho aj nad Rakovou a to, čo som hovoril, to je naozaj úprimné. Janko bol nezvyčajná osobnosť, ktorá nám bude neuveriteľne chýbať. A nielen Rómom. Ale i viesť ľudí. Vedel by však aj neúprostný a tvrdý ku nespravodlivosti. Tú cestu, ktorú si zvolil do parlamentu, bol by výraznou posilou v parlamente, pretože mal dar rečí, to mal dar od Boha. Vedel rozprávať, vedel osloviť aj Rómov, aj neromov. On vedel, nemal psychológiu, neštudoval psychológiu, ale vedel tak nejak vycítiť, čo má povedať, čo nemá povedať. Začal prakticky svoju politickú dráhu s Emilom Ščukom. Emil Ščuka, ďalšia taká osobnosť rómskeho hnutia, ktorá dnes žije v Prahe. Spolupracujeme spolu a spolupracoval aj Janko, najmä s pánom doktorom Emilom Ščukom. Vzájomná interakcia aj týchto dvoch osobností bola prínosom, jednak pre jednoho i pre druhého. A bude nám neuveriteľne chýbať. No, pau, tu gondo, Janko, sakoko tu janela soitu na janehas, soin baripen, ani ashariben. Šoha nasikavé has, kaj salas upredresar okleroma. Salas igen pačivalo. A kaj si has tiri buči, perdale amende, pačivali romani. Kere has bara zoraha, perdal savore, šoha na gondline has prepeste. Tuča kere has, bo janehas, hoj avka mušine stekero. Tiri lava sarbite šunas, kana avela romenge feder. Mange avela feder tiž. Peskro dživipen predžinam maškar amende, maškaro čoripen. Salas jek baro manuš, bare mištekenca. Janku, na salas barvalo, no baro barvalipen tut has andro tiroilo. Tiroilo Janku marela dure der Andrea Mende. Andrea Mende savorende romende. Šoha pretu na pobistreha Janku. Ač devleha prala.